Pred víkendom ešte aktuálne správy z dneška. Vitajte. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii chytili Zh, ktorý sa narodil v roku 1972, kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil trestného činu ťažkého zabitia. Je podozrivý, že automobilom zrazil svoju bývalú manželku na ulici, kde žila, a potom jej mŕtvé telo položil do kufra auta a odviezol k sebe domov. Podozrivý bol zadržaný na 48 hodín a ďalej poputuje pred vyšší verejný súd v Sriemskej Mitrovici. Prejdeme na agentúrne správy. Ministerka európskej integrácie Jadranka Joksimovičová sa dnes stretla s novým šéfom delegácie Európskej únie v Srbsku Emanuelom Žofreom. Rokovali o európskej integrácii našej krajiny, tiež o spolupráci s inštitúciami Európskej únie v tomto procese. Srbská ministerka popriala európskemu diplomatovi úspech v práci a vyjadrila presvedčenie, že Únia a Srbsko aj ďalej budú úspešne realizovať aktivity, ktoré našej krajine zabezpečia vstup do Únie. Z druhej strany Emanuel Žofre vyhlásil, že Srbsko v budúcnosti bude ešte silnejšie, keď bude spolupracovať s Európskou úniou. Výstavba plynovodu Severný prúd 2 bola dnes ráno v úplnosti skončená, informovali z ruskej spoločnosti Gazprom. Očakáva sa, že plyn prostredníctvom tohto plynovodu bude distribuovaný už do konca tohto roka. Podľa predpokladov spomenutej ruskej spoločnosti, už do konca roka by plynovodom Severný prúd 2 malo byť doručených 5 miliárd 600 miliónov metrov kubických plynu. Severný prúd 2 má celkovú kapacitu 55 miliárd metrov kubických ročne a vybudovaný je od pobrežia Ruska cez Baltické more po Nemecko. Spoločnosť RŽD International, pobočka v Srbsku, oznamuje verejnosti, že sú už ukončené práce na inštalácii kontaktnej elektrickej siete na železničnej rýchlotrati na úseku Stará Pazova India. Práce budú naďalej pokračovať v smere na Nový Sad. Napriek tomu, že vlaky momentálne v tomto úseku nepremávajú, kontaktné sieťové vedenie v tomto úseku je pod konštantným napätím 25 kV, čo je 25 000 V. Preto sa apeluje na občanov, aby boli opatrní a nepribližovali sa k železničnej trati. Priblíženie k vedeniu na menej ako 2 metre je životu nebezpečné a môže skončiť tragicky. Píše sa vo oznámení, ktoré prišlo na redakčný mail RTV Stará Pazova. Združenie včelárov Jednota zo Starej Pazovy sa zajtra zúčastní na 4. včelárskom veľtrhu juhovýchodného Balkánu vo Vrani. Zo staropazovskej obce odchádza 52 včelárov, ktorí budú mať príležitosť predstaviť svoje výrobky a zoznámiť sa so širokou ponukou včelárskych výrobkov a potrieb pre včelárov. Zároveň navštívia aj druhý ročník veľtrhu liečivých bylín. Odchod včelárov do Vráňa finančne podporila obec Stará Pazova. Na budúci víkend predstavitelia staropazovského združenia včelárov budú vystavovať na poľnohospodárskom veľtrhu v Novom Sade. Turisticko-športový spolok Stará Pazova organizuje už tretí ročník podujatia Deň chôdze, v rámci ktorého sa pripojili k iniciatíve Turistického zväzu Srbska a vyzývajú všetkých staropazovčanov k rekreatívnej prechádzke, ktorá povedie od Mestského parku v Starej Pazove ku pazovským bazénom a naspäť, pričom pri bazénoch čaká na účastníkov osvieženie. Cieľom je vyzdvihnúť blahodárny význam prechádzok, ktorý pozitívne pôsobí aj na fyzické, aj na psychické zdravie ľudí a podnietiť ľudí k zdravšiemu životnému štýlu. Tohto roku bude mať podujatie aj humanitárny charakter. Po skončení prechádzky účastníci môžu ochutnať varenú fazuľu za symbolickú cenu 50 dinárov a zakúpiť sa budú môcť aj suveníry s logom PSD, teda Turisticko-športového spolku. Celý zisk bude presmerovaný na liečenie Stefana Subotiča, mladého Belegišana, ktorý bojuje s leukémiou. Podujatie podporuje Ministerstvo školstva a Inštitút verejného zdravia Srbska doktor Milan Jovanovič Batut. Ešte dôležitá informácia, táto prechádzka začína 11. septembra, teda zajtra, o 10. hodine pri parku pred pomníkom Janka Čmelíka. V rovnaký deň 11. septembra, ale popoludní od 16. hodiny sa na námestí Zorana Dindiča bude realizovať detský festival tiež humanitárneho charakteru pre chorého Belegišana Stefana Subotiča s názvom 300 000 úsmevov pre Stefana. Na festivale budú špeciálne hostia, napríklad Minnie Mouse, Červená čiapočka či Spider-Man. V rámci programu je naplánovaná aj tombola a rôzne predajné stánky. Medzi aktívnymi účastníkmi budú aj škôlkari zo Starej Pazovy.
Pozivame všetkých našich rodičov, aby se zúčastnili v akcii, ktorá bude v sobotu na námestí Zorana Đinđića, kde budeme mať vlastne s deťmi takú predajnú výstavu, a ktorá bude pre Stefana. Prídite so svojimi kamarátmi, zúčastnite sa, lebo je veľmi potrebné, aby sme pomohli niekomu, komu je to veľmi potrebné. A to je v tomto prípade náš Stefan. Spolu s našimi deťmi robili sme saksie, vlastne črepníky, do ktorých deti spolu s deťmi sadia kvety a ozdobujú tie črepníky a potom ich prinesú na námestie, kde si to budú môcť kúpiť ostatní ľudia, ostatní ich kamaráti, komu sa vlastne to bude pozdávať. Vlastne bude to také naše malé kvetinárstvo. V nedeľu 12. septembra v Nových Bánovciach sa bude konať pravidelná akcia dobrovoľného darovania krvi. Transfúzny mobil bude parkovať pred základnou školou v čase od 9. do 13. hodiny. Akciu organizujú Ústav transfúzie krvi Vojvodiny a Obecný Červený kríž. Hádzanárky mladosti z Novej Pazovy v sobotu odštartujú novú sezónu v najelitnejšej domácej súťaži. V prvom kole Arkus ligy v telocvični základnej školy v Novej Pazove budú hrať proti družstvu Najse z Niša. Zápas začína o 18. hodine. Novopazovské hádzanárky majú v tejto sezóne nového trénera. Je ním Mile Maleševič, odborník s dlhoročnými skúsenosťami v zahraničí. Z toho až 27 rokov pôsobil v Nemecku. A ešte víkend a futbal. V piatom kole futbalovej srbskej ligy skupina Vojvodina OFK Kikinda privíta jednotu zo Starej Pazovy. O Mladinac z Nových Bánoviec na svojom teréne bude hostiť futbalistov z OFK Starý Grad z Bačkej Palanky. Mužstvo Fenix 1995 na svojom teréne odohrá zápas proti OFK Vršac. Tieto zápasy sa budú hrať v sobotu o 16. hodine. V piatom kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Dunaj zo Starých Bánoviec bude domácim klubom, ktorý privíta Slobodu z Dolného Tovarnika. Mužstvo Dolného Sriemu z Petinec bude hostiť novopazovských futbalistov z klubu Radničky. Tieto zápasy sa odohrajú v nedeľu o 16. hodine. A ešte v piatom kole Sriemskej ligy v nedeľu o 16. hodine Sremac z Vojky si zahrá ako domáci proti Jadranu z Golubiniec. Víkend jasný, suchý, slnečný, denné teploty od 15 až 17 až do 31 stupňov a po obidva dni slabý vietor zo severovýchodu. A v rámci bodky za správami budeme gratulovať meninovým oslávencom. Dnes sú to Olek a Patrik, zajtra má meniny Zdislav a v nedeľu Dobroslava. Všetko najlepšie a z redakcie RTV Stará Pazova vám želáme príjemný víkend.